Zacząłem dać na pokoju sobie do waszego udziału. Tak, pójdę to. Podam tu tam datę na analizę. Ja schodzę i można wpisać tak. Ja się to widzę, co to mówią. Tak jest jako modum. Tam już socjalne wyjdzie, cała wość, można to schodzić na dole, to by to może... Hej, hej, kurde. Czyli nie chcemy... Tu, chyba mi to leta. Możemy z tak modem. Co? Chodzimy do jednego. Ale to jest, hej, ja mi chcę. Pomôže to, on neušlo iné. Aký biznis som ja robil? Kde som bol?
skôr veci znútra, hej, z kuchyne úplne. No, dobre, ale zase... To je úplne neho biznisov, to pravda. No, hovorím, že mám úplne... Čo bude rozprávať, že čo? Ja to poviem, tak mám povedať, že bude neskúplne tak rozprávať. Ale nie, tak ja hovorím, tak keď to bude bol sám, a čo ostatní na to vedenia, tí radi reagovali, tí jeho partiaci, tak to nazviem. Tak tí partiaci budú tiež odskúti, na chvíľačku. Takisto. Nie všetko, ale ako sú tam ľudia, ktorí pomôcili z tej kamerády, čo o tom osobne presvedčené. Takže, mám to právo a predsedníctvo ma spolomocnilo. Je tam ešte pár ľudí, ktoré treba treba preč a musel. Zostopím to, ako funguje, nájdete s nimi koncenzus, hej? Normálne sa dá tomu odpovedať. Toto ma naštvalo, pretože to bolo tam veľa ľudí, čo sme boli. Moja vedie, tam na fotke sa dostali do prvšie sa peniaze, a teraz vyberali peniaze, aké by boli. Tak oni to vnímali, že oni pomohli vám, veci, to je tak ako je pomohli. To je čo, ako načiatky, tak nám pomohli. Strana ešte neexistovala 13 rokov. Koľko sme mali v roku 2002 voľba? 13 rokov, tak čo mi pomohli? Iba mi skomplikovali život na Indonéciu, to je bázeno, kámpanie a ďalšie. To nie je nejaký pomohli, tak? Čo? Teď od vašich by bola 250 na strane do 8000 ostatných. Nie, takéto dodali neviem. No, hovorím, že to je ako... Preto som to riešil, no. Ja o tom hovorím, kde zvolím otvorím, že toto bolo hlavne dôle, prečo som to musel riešiť. Ja som to takýmto spôsobom vyriešil. My sa vyznáme otvorili možnosti a oslobodili ruky v niektorých veci. Ako sa nemusí dneska nikomu na nič pýtať, koľvek sa budú rozhodovať, alebo predsedovia, ktorí sú tam. Ja som tu jasne ako podpredsedov bol na chlapci, sa musíte rozhodnúť, čo chcete. Buď chcete tú politiku tvoriť tu, alebo chcete tvoriť cez telefón cez nich, alebo chcete tvoriť cez telefón cez niekoho, čo vás nechce. A budete pôjdeť ze strany preč, alebo budete tvoriť tú somu tu v politiku. Sa musia rozhodnúť. Je to nerozhodnúť. Ja sa neviem samozrejme. Ja 14 rokov robím politiky, aby postup do vlády ma nikto predal za 50. Toto boli ľudia, ktorí boli schopní. 11 to boli schopní. Za minulé roky, hlavne po roku. No tak, ja si myslím, že zvielom sa nám. Hej? No, myslím si, že nám. Vláda do ťa hoši. Oni neboli zvyknutí, ako... Nedá sa fungovať bez lobingu. Nefunguje to ani v Nemecku, ani vo Francúzsku, ani v Amerike. Hej, ale všetko to je po hranici a veľmi vydatne lobbying používame aj my. Ja neviem sa páriť, čo tak nie je. Som neviem to posadiť do prvného štúdia alebo inou rečou. Ale on to má svoju hranicu a problém u nich, u niektorých z nich je to, že oni nie sú naučení, nebudú naučení konkurovať. Ako jeden, myslím, na trhu, oni nebudú naučení súťaže, to je ich problém. Oni chodí v podstate žiť len z lobbyingu. Hej. A fakticky všetci, keď to takto tie, o ktorých viem ja, hej, Kino, Kladopolis, tak oni v podstate potom, čo to skončila ich doba, keď mali prístup aj k informáciám, aj k decision makerom, tak fakticky neurobili nič, hej, to je reálny stav. Neurobili nič, ako čiastočná bolo aj to, že povedzme, že nejaká nálepka v minulosti na nich nalepená, ale môj názor, ja to nehodím ako... Juro, neurobí reálny biznes široký, ja by som to posledal. Je za prvé, aby sme mali konflikt v Chemolaku, jeden podľa mňa jeho vinou, neviem, či on o tom spomínal, nespomínal, on má taká teórie, je ťažké srdce. Ale je o tom nekomunikovaný, On je podľa mňa ešte možno z nich, Vladokor je typ so zdravým srdackým rozumom, ale má svoje vydatné hranice. Ťažko sa s ním robia dohody, ja to sám viem, ťažko sa s ním robia dohody, on všetky veci podnímá vzťahovo, není niekedy konstruktívny, ale ten taký zdravý srdacký rozum má. Hej, tu by som nemohol úplne, podľa mňa Kino je neschopný, tak ho hodnotím. Ja to neviem, ktoré nepoznám, tam neviem komentovať. A Juro Široký, no tie podniky, ktoré on mal, ten nástup, ktorý mal, zvedol sa na vlne Harvardu, odtedy bol navyslný a odtedy v podstate to od 10.5, či už Chemolaga alebo Plastika a jeden, ktorý boli pred konkursom, poď nutené správe. Čiže... Je, o Vlastave, a takže ten Vlastav možno celkom funguje, on sa tam aj moc nevenuje, to je prvá vec, druhá vec, oni nemajú absolvovanú takú klasickú corporate governance, je to typu normálneho západného štýlu, trhového štýlu. To je všetko tých starých kamarátov a ja poznám od neho aj lepšie iní ľudia, nie to osobne jeho. On bol príliš ešte na to, aby sa ešte s nami niekedy dávno stretával a ja sa s vami stretával od neho s Hlavníkom a s Holým a s tou partiou. Zase podľa mňa, on keby som to ja mal hodnotiť teraz úprimne a hodnotiť by som povedal aj iní, keby tu sedeli predo mnou, tak si myslím, že najväčšie riziko je podľa mňa Vladokor. Je takto, aby ja vyhodnocujem z vášho pohľadu, keď som bol vo vašej koži.
A nemyslím teraz kvôli minulosti a kvôli nejakým týmto, ale kvôli štým. Ako som to pomenul v jednej vete. Čo sú? Hej, ale to som si nevedel pocit, že kam to prerastia, hej, a on, keď to poviem, široký je skôr taký umierenie týba, neviem, ako má ambície, alebo nemá, hej, či má nejaké veľké, a čo som povedal, že to je mal byť cieľa, že by mal dosiahnuť. Ťažko, lebo s ním som úplne najmenej, lebo on na svojej záľadu niekde a povedal si, že som záľadu mňa využil a takže on s nami ďalej nesol komunikovať. Potom sa stretávam v podstate dosť pravidelne. Neviem, kde sme nejaký partneri v žiadnom biznise, ale občas vymeníme informácie a počuje. Pán komunika, to mňa znešie povedal, ale takisto si myslím, že zároveň na to, ako nejaký štýl on robí politiky alebo práce v svojej oblasti, najrieza potoši. Hej. Ja ešte mám nejaké niečo. Pre mňa to bolo veľmi dôležité. Mne to strašne pomohlo do druhého strany. Dneska sa tak otegrá sa tá strana. Je to stabilnejšie do vnútra, kde štruktúry podstatne načo fungujú. Takže pre mňa to bolo... Ja ten krok považujem za veľmi dôležité do správne. Napriek tomu, že bol urobený v takom etnickom období, tiež poslali mi pravda. Hej. Zatiaľ sa neukazuje sa, si nerali nejaké veci, že by nás tým nejakou hovorili. Nie, to nie, ako si pokiaľ pochopil, že on bol z pohľadu PR-ov, mám škody. To je stále vyťahovať, nie je jasné, čiže ono vám to určite pomohlo z pohľadu tej verejnej mienky. Otázka je, že jak sa vám s tým vysporiadať za A, za B, či to nechá po nejakú tie ostatky, keď ktorým hovorí o Porovi, alebo o týchto, či... Čo môžete prídať, ak čo tak teraz sa platí v mnohom čase pri reaktorov, koľko vy nechápu ako nejakú salámovú metódu, stojí, nechápu ako salámovú metódu, či sa nejaký oni vás báli, že ste príliš vyrastli, že tá vecba, ktorá bola, a takto cítite, ako môžete hovoriť, čo chcete, a môžete vysvetlovať, ak v podstate neodobo za prvé nie je nič, aj to sú vaše interné veci, ale keď sme sa tým mačak, ktorý pomendujem, oni to vnímajú inak, vždycky takto je, hej, vždycky ten bol pohľadu je iný, tých ľudí, a oni majú dobre, že by ste ich mali byť ďačný a mať dobre naopak, že by mali byť ďačný vám, že majú dobro s vami sa stretávať. Ja nemám absolútne žiadny vôbec na niečo ďačný. Čiže hovorím, že podľa môjho názoru to ich vnímanie bude iné. Ja by som tak byť. Ani je zbola to, ani žiadne peniaze, čiže na stranu, až žiadne peniaze. Ale ja to považujem za dôležité. Ja veľmi dôležité prečinné strany, ja to myslím vážne s tým stranu. Na názor myslím, že použiť dekorácie, z hľadiska tej špičky, tá strana je veľmi dobre medzinárodne akceptovaná, keď vidím, keď sa stretávam s tými lídrami. Viem si predstaviť, na čo tam tak vzťah, v prípade, že by to malo byť v Čechách, a my sme to uhrali my, tak ten stejný bol výborný kvalitu, lebo to sa budovalo dva roky tie vzťahy a má to svoj význam. Veľmi dobre sme to s Nemcami, Rakúšami, problém je s Maďarmi, sa to pochopíte, lebo na socialisti, nech to si povedali, tie naše útoky na syndikáty, ale na to je a Američania? Čo sa to čudlo tým hovoriť? Jak sa musnali podmiať vás dohovoriť alebo povedať svoj názor? Ja môžem porovnávať veci z roku 2002 a 2006. Americký veľvyslanec v Delhi, s ktorým sa stretávam dosť často, mi povedal, že Zurinda je ich priateľ kvôli Iraku. Ja to rešpektujem. Náš názor na Irak poznajú, tak ja nemôžem byť také povedať, ako je Zurinda. Súčasne Zeli povedal, že je veľký rozdiel medzi voľbami v roku 2002 a 2006, lebo podľa nich zmena vlády znamená ohrozenie záujmu Spojených štátov, kde region, tento region, alebo toto územie. Chodia na všetky naše odborné seminárie, odpadávam, my to robíme na tej ASE, máme taký inštitút. Ja som to celé dosť podobne. No a teraz tam chodia tí predstavitelia na úrovni tých tajomníkov z ambasády, študujú to, kontaktujú našich ľudí z tej ASE, chcú vidieť programov, čo to znamená. Teraz nám chystá americká ambasáda návštevu Spojených štátov 19. apríla, takže tam to vyzerá, že nie je dôvod, že by nám dobili prekážky, nikdy nepostavili sa k nám, takže nie. Ja stále, keď nepomôžu, nech aspoň neobližím. To si také nemožené boli, tak ako s katolickou cirkvou je održený vzťah. Nepomáhajte, ale neobližujte. A toto isté očakávam od tých Američanov. Myslím, že toto máme urať, ale nebojte toho. A myslím, že aj to pozvanie od Blaira je veľmi dôležité, keď sa to 18. si stretnú tam priamo. To je osobné pozvanie, čiže vlastne to má iný rozmer, že to mení, že nedošiel sa ani Blair na podporu Zurindy, pretože jeho kamaráda, ale pretože kvôli Iraku to dostáva si odpúšadajú. A tu na iný zväz, tu je zväz cez svojich internáciu, ale musí s nami komunikovať.
toto všetko dozberie ten zemidový vietor spáchne, to sú čo bude robiť. Ja budem komentovať môj návštevu, že čo? Že sa dvera môžem zhudoval, zhutoval. A tak on to nejaký pomer tomu dáva. No dobre, ale čo to bude? Nečo. My sme nekomentovali dvera, to som to nechali, kde bolo, aké to bolo. Naviac sa ukazuje, že ani návšteva dvera, ani návšteva pošla, že bola prospešná prezoria. Lebo nebude zvládne to byť zase. Išiel do Ameriky, aby niečo odvedla, priniesel, nepriniesel, odvedla, ani len prísne bez nejaké vizové hľudy, ktoré priniesol. Keď to už mal takto pripravené, tak mal priniesť vlastne nejaký prísne, čo je to, čo sa zvýšia, výzorní sa zvýšia, že už nerozvedia žiadne prísne. Takže východiska, ja vidím východiska ako veľmi dobré. Momentálne, nemáme čo stratiť, môžeme len získať na tom, čo. A ja tých očistých procesov spravne môžeme len získať. Pokiaľ nejakú stranu rozbíjať zimbra, a ja, keď zase tam nemajú dosť, a keď sa začnú otvorené rozkoly a nejaké vytvárané za nejaký platform a štiepenie, tak dobre. To ešte raz sa ešte raz. Ukážte mi človeka, ak teraz, ak ja sa postarám o Kaliňáka, o Pašku, dobre, ja sa o nich postarám. Ukážte mi človeka, ktorý by efektívne založil v smere platformu. Ukážte mi. Beňová. Prosím? Beňová je mŕtva žena. Ona to jedna, bude. No. Ale čo urobí? Iná miesto. Ale čo urobí Beňová? Ale musel by vyberať, nebo to neoznám, ale... Čo urobí Beňová? Koľko nám zoberie? 2%? Ale nech už tak dobre. Nech zoberie 2%. Možno, no. No. Teda to nič, tak zoberie vám 2-3. No, vybavené. A to by ste za ten očistý proces vypustali. No, to je asi, hej. No, pokiaľ... Nie, nie, Beňová dobre vie, že šancu úspieť v politike má cez nás, nemá cez nikoho, cez nikoho. Preto veľmi rýchlo pochopila, keď som jej povedal, Monika, rozhodni sa, čo robíš. Rozhodni sa, aké budú tvoje kroky, potom čo som teraz povedal, že nebudeš na kandidáte. Tak samozrejme, ako tie ľudia plakala, vešťala, jačala. A odvládla ti na to by zavolala, že teda to bude rešpektuje, že stavuje sa aj z pozície, že to pochopila, že nemá šancu? Nie, to by nebolo, u nej to nebolo alternatívne, to by bolo len robenie zle. A keď pochopila, že to niečo sa robí zle, robila zle, tak potom jednu, lebo alternatívne nemá, ja som súhlasil. Neskončil. Hej, to nie je alternatívne. Ešte jeden veľmi rýchly návrh do predsedníctva na zbavenie členstva v strane. Je to teda predsedníctvo úrovni zbavenie podpredsedníckého postu. A jeden list do socialistickej frakcie je v Európskom parlamente, že prosím vám, lebo trpte jednom roku 2001 procesu pekné rozlučenie. To je jediné, čo je to na výhodu. A nikto by som žiadny súd niekto, to ona by možno viedla. Čiže nemajú náboje a zbranie, aby znútra rozoberali tú stranu. Nemajú. Za dané situácie ich nemajú. Iné je, čo urobia, čo by sa mohlo stať po voľbách. No ale to je zase moje rozhodnutie, že ako ďaleko zájde, pokiaľ ide o veci týkajúce sa poslaneckého klubu a ďalšie veci. No ale sú. To sa môžem vždy nechodí. Vychádza tak, že budete vládu chodiť s Maďarmi a s Kadrákmi. Iná varianta nie je. To je môj záver. Tak prečo si myslíte, že sa to nemohlo robiť zrovna? Ukážem vám prečo, dobre? No prečo. Stavím na to, čo preber na úplne. Nevychádza to. Museli by sa, akože, to nás sa nič vážne neude a... Ďakujem.
snažil sa pomáčiť, čo a môj záver, ktorý som urobil, je taký, že nepôjde nikto... To máte už aj po prerátaní hlasov tí, ktoré prepadli. Všetko, hej, to sú kresla už, to je vlastne počet kresla parlamente. Hej, nemyslím si, že vyšiel nikto do koalície a možno tam naházať vášho otáte, čo si myslíte vy, kľudne na to niečo. Čo nechal už svoje házať dnes tam, ktoré tu vychádza? No ja som dal som, počkajte, tam takto, to bolo rovno, ani vyššie. Smer som dal 24, HDD som dal 13, EPR som dal 15, SPO som dal 14, 8, 15, SMK som dal 10, KD a 8, Slobodné komu som dal 4,5, som dal sa 7 a ostatní sme nedostali. A ja som takto naházal ako dve zgrupa. Ale pri žiadnej variante, tu som potom urobil dole vlastne koalície, čiže aké možné, a dal som aj variant z opozičnou zmluvou, ale tam som na tom dal som nás ako jedna pohľadia opozičná zmluva ZDKU, v tomto čísle by ste mali 75, hej, keď ste, pri tom, keď mali oni 15%, a neviem, či neviem, ja som vytavil z toho, že nepôjde, ale keď sa bude tvoriť koalícia, takže som nebude sedieť na 70 hlasov. Takže určite bezpečné koalície sú na 80, hej, popis úsrednostia, ktoré sú, čo sa parlamente ďal, tak tieto varianty, v podstate, keď vychádzame z týchto premis, tak varianty na 80 je táto prvá. A sme naozaj bez slobodného kvora. Toto je bez slobodného kvora. Takže slobodné komu som dal, keď ich zmeníme, ešte keď by sme dali slobodné komu sa dostane, neviem, by sme dali aj 6, skúšku, tak potom to vychádza tak, že táto varianta mala 87. Čo je to veľa, 4, je to bezpečná väčšina, vidia sa ústavnej, ale podľa mňa je čas, že dneska by toto je... Skúste smer HZDS SDKU. Takúto variantu smer HZDS SDKU? No to je táto, kde vidíme SMK, dáme sa no. SDKU. A ja som vychádzal z dvoch premis. Za prvé, vychádzal som 93 smer HZDS, ale to je to veľmi zlo, ja som kávosti, vychádzal som to presne. Vychádzal som dvoch premis, vychádzal som z toho, že bude vola ísť nad 80 hlasov, 80 presiel, to je jedna premisa, a druhá premisa je tá, že identifikoval som tri také skupiny, osiem tu znázané, na ktoré nevedia spolupracovať. A to je KDH, ale táto varianta, SDKU, SMK, KDH, vychádza na 80, hej, a toto fungovať nebude. Keď budú postaviť takúto alternatívu, tak to nezafunguje, to je môj osobný názor. Tak ja nemám niečo, ale... Hej, takže toto nezafunguje. Neviem, za aký nebude fungovať HZDS a SMK. A... Programovuj toto na nekompatívne niečo. Úprimne myslíte, ako to znamená? Toto si myslíte, že tam je to možné. Veľmi to je pravdy. Ja sa týka tam mám svoj, ja by som bol veľmi opatrný s kamerou za spolupráce. Po ktorej je len SMK, je prišiel na tú rodinu z Unicko-Západnú, hlavnická strany, a ktorá by musel vážne skúšať tie strany dohromady. Z tejto, z tohto dôvodu je toto kombinácia... A myslíte, že bude taký srdne tam asi na rodinu? 60%. Máte tie skúmy? Je tak je dôležité. Ja mám sa teraz nás nešťastný, pretože keby sme my nerobili národnú politiku, tak ja mám sa tam dneska 15%. To musíme robiť kvôli tomu, že my verejme to vyjavili. My máme jeden problém teraz na hodinu, kde hlavne hovoríme, my tu máte komunistov pod 5%. Ale len preto, lebo tu tlačíme veľmi dlhá. Keď sme trošku zľavili, že necháme tu komunistov priestor, tak môže ísť na 5%. A to je pre nás dilema, že čo s tým? Či komunistov radšej, lebo máme to pozmerané, že sa to pohybuje súmerne s tým, ako si správame. Čiže tých komunistov chceme, alebo nejaké, ja by som veľmi privítal, keby aj komunisti, aj SNS boli v parlamente. Potom sa podstatne viacej znižuje pravdepodobnosť týchto koalícií, takýchto všelia. Najideálnejší stav pre smer je, ak nič takéto nebude mať viacej ako 76 hlasov. Akákoľvek kombinácia, že by sa všetci tady dohromali, nebudú mať 76 hlasov.
pravdepodobne títo jediní sú schopní uhrať, títo štyria, hoci to bude menej, za predpokladu, že aj SNS, aj komunisti budú v parlamente, aj sa budú po bude podstatne menej. Ale tomuto ja hovorím, že koalícia slov, ale je z môjho pohľadu mimoriadne pravdepodobná. Samozrejme, že... Takže sa to dá, že to dohodnú mečarom? Museli personálne ústupky, z mojej strany museli personálne ústupky. No on neústupí, to je dobre, tak dobre, ale tak potom možno, že niekto sa postaví a povie, chlapi, sme tu predsedovia troch strán, ktorí proti sebe viedli kriminačnú vojnu. Prvá zásada našej spolupráci, nikto nie je do jedného druhého slova. Napríklad. Nikto z nás nie je na pozícii, že musím sa umieť nejaké ústupky. Hej. Ale z hľadiska stability, tieto dve strany, HZS a SDKU, sú tak vytrénované životom. SDKU si dala obrovský prvok pozor na výber kandidátov, ste si všimli. HZS takisto. Ja teraz čistím veci. Chcem mať aj ja stabilný klub, plus minus sa môže stať, že sa niečo vykrátí, ale ak je takový veľký traja 4, ako nevadí, traja 4 je vôbec nevadí, tak sa také niečo stalo. Preto to je okončná variácia. Moc dáva dokonale. Toto by bola najstabilnejšia koalícia, ktorá by bola svojho ďalej. Čo je bližšie k smeru programu? Myslím to naozaj, ale bližšie k tomu. SDK alebo KDH? Jednoznačne SDK. To sa už páli. Ale ako s týmto variantou pracujete? Ako s možným variantom z vašeho vývoja? Budeme sa mastiť do posledných. Možno sa to tam pomiť do ja si myslím, že na všetky také keci o tom, že keď som v štúdiu, tu sa poseká na toto, my sme na pivo, ja tým neverím, hej. Ja som hodne nadvezovaný človek, nesom nešutný, a myslím si, že to ego, my by ste nemohli byť politiky, my ste nemali ego, hej. Nemohli ste byť politik, lebo politika som vyhodné, aby z vás vyžadovala charizma, aby z vás vyžadovala to, že ste alfa, sám, že sa tomu hovorí normálne, to je terminus technicus, tak musíte mať ego, hej. A neviem si fakt predstaviť ľudský, ako budete fungovať, lebo tí dvaja majú minimálne tak silné, ak vy keď najsilnejšie. Ako to budete fungovať, ako neprevládne vôbec také rácio, neviem ich to. Povedz si mi, čo urobia, keď taká ponuka prišla. To oni? No, z našej strany. Neviem, čo urobia. Kto im dá povedať do opozície, podľa mňa. A čo im urobia? Dostať ho, čo si to vládne. Keď sa takého osoba leží. Tiež, jak to ústuje jeho voliči, keď sa peša na dlhú tráť otočiť. Akože, jak to ústuje jeho voliči, pôjde s vami do vlády. Odstavíme Tarima, odstavíme Maďarov, to sú významné momenty pre verejnosť. A dohodneme sa na niektorých veciach. Dohodneme sa na 19% daní z príjmu, daní z príjmu sa dohodneme. Za to budeme chcieť daní dividendy. Napríklad. Budeme súhlasiť 19% daňov pri osobách fyzických. Ústupok budeme chcieť pri nadštandardných príjmoch 20%, alebo sa niečo vymyslí, nejaká nadštandardná sadzba. Dohodneme sa podľa mňa na DPH-čke, určite sa dohodneme, že tam bude nejaká zmena, pokiaľ ide o niektoré. Tak nepôjdeme povedzme na tie veci, ktoré oni tvrdia, že to je dosť potrebný, potraviny takéto, ale pôjdeme povedzme do oblasti, ktoré potrebujú rozvoj. Tak sa povie, že na ten cestový rok stavebnictvo budú mať nižšie ako 19% DPH. Zdravotníctvo to rozdrbané, to treba jednoducho snad ešte raz pozrieť. To si aj Dzurinda aj vypočuje, že tam musí dôjsť nejakým elementárnym zmenám. Nie všetko, verte, naša retorika je nespredpovedná, máme nejaký pohľad na veci. Ale musí dôjsť zmenám v zdravotnej sfére. Ten zemný systém máme v podstate rovnaký názor. Druhý pilier zostáva, môžu sa pohľadať s garanciami. A dane som povedal, sa budeme dohodnúť. Takže to nevidím ako zásadný problém. Prečo? Jak sa tomu dneska dá? Na čo? Kto on? My. Jak sa mi skladá tým odnačom? Z programu? Že vám podá ruku a to programu na vás zmiera kompromitujú sa máte. Neviem, môže pozrieť plus minút, že sa na tom dohodli aj s nimi, to čo si teraz povedali. To sa hľadiska programu, že sa na tom dohodli aj s nimi, to znamená, to nie sú také kľúčové veci, to skôr je väčší ústup od vašej strany ako z ich. Myslím zachovať právnické osoby, ísť po nejaké progresívne, jemne progresívne, tých fyzických osobách. Dividendy trošku povedme z Európskou úniou a smernicami, ale ok, dajme to bokom. Neviem, akože dohodli sa zatmali s nimi, a podľa mňa... Viete, čo je ešte výhoda koalície? Ľudsky tam taká animozita nie je. Vy zvolíte na nastierajte neuveriteľným spôsobom. No, ale to je jeho problém. Ale vy si myslíte, že on sa toho zbaví dokud, či nezbaví? No, ja myslím, že to čo chcete, ale potom to je o tom, že či chcete hrať kvôli osobnému vzťahu ku mne, celú politickú stranu do opozície, to je na ňa, nie na mňa. Ja si viem predstav, že by som s takouto ponukou prišiel na rokovanie. Povedal to rokovanie, by som povedal. Ďalej, koho podľa vás, predstavte, že máte koalíciu Smer, HZDS a
SDKU. Čo bude z hlasmi Slovenskej národnej strany v parlamente, tak bude pani Rúdová hlas. Je to pani, nemôže byť uraž. Pretože sa s ním dole nesmíjame, som tam. Ja vám nebudem mať problém za takýchto podmienok akceptovať podpredsednícky post parlamentu. Nepovážam príklad, lebo do odpovedné korekcie nepôjde nikto s ním. No ale máte ďalších 10-11 hlasov v parlamente, ale ja neviem, koľko budú mať poslancov, možno viac, z ktorých môžete disponovať. Budete mať hlasy Slovenskej národnej strany, keď bude smer vo vláde z SNK a Skalnia Lenia? Nik. Ani KDH, ani SNK by si nevedeli predstaviť, že by bola nejaká miera participácie SNS na moci. Ale aj HZDS, aj SDK si to vedia predstaviť z akýchkoľvek našťastí. Však robia všetky s tým mali sledom. Ešte pripúsime Zurinda, keby zvolil sa tú prvotnú zábranu, že sa dohodol a že aj jasne on tiež sa mu názov vyvíja, to je taká bežná formúka u neho, no ja predsa len ten určitý spolah na tie dohody u neho existuje, tak vôbec ja to neviem predstaviť. Vy pôjdete fakt, ktorý sa spolahte na to, budete si myslieť, že on tie dohody dodrží? Že to nevyužíva a nevazí nám mnoho chodá? Večer, ja ale tak ja by som ponúkol riešenie, tak teda nepoďme do toho ako šéfové strany. Vytvorme teda silnú trojku, ktorá to bude riadiť z úzadia celé tieto procesy. Nájdeme schopného predsedu vlády, ktorý to bude dáť. Toto by som si vedel predstaviť ako ponuku, ktorá je ponuka, naozaj férová, absolútne férová. Nemusí mať nikto z nich potom pocit, že prehrával alebo vyhral. Môj život nepadá ani nestojí na to, či by mal byť predsedu vlády. Keď tieto situácie to nie je dôležité. Ja mám problém s tými kandidátmi, ja mám obrovský problém s tými kandidátmi. Lepší sa tomu vládu. Hovorím mu v relácii, 3 minúty pred reláciou z toho dva poslanec. Ja mám za seba garantiu, že sa do tej relácii nepíše vláda. Ja posledne si to. Dokonca vám chcem povedať, že moja otázka, ktorú vám položím, bude veľmi vecná a bude sa týkať reforiem. Nebude tu žiadny útok, žiadny prvopánový podvrch alebo niečo podobné. Celé relácie si budú bežať svoju agendu, vy si držte svoju agendu. Ja späť mám povedať, že takto isto idem do relácie aj ja. Po 3 minúty mi sa nakrkujať ľudia. A už ma len kmal sa. Tak som potom hovoril po relácii, hovorím dávam, že vy si sa úplne zbláznili. A čo si myslíte, že teraz ste kandidáti pomohli? Ako si to pretočte v televízii, ten svojich sixy pozrite v televízii, tú zlosť, tú nenávisť, 30-ročný chalan, že hovorím, veď to vás sa musí bať vaša frajerka, nie ešte nejaký ľudia okolo vás, ktorí chodia. Kde sa viem dohodnúť s Petrom Vyšikom, viem sa dohodnúť a s chlapcami, ktorí sú v SDKU, ale ja si neviem predstaviť dohodu ani s Lipšicom, ani s Minárikom, ani ja neviem s Falkom. Počal sa s nimi chcete báť, vy ste robili s nimi nejaké veci? Také my si napadujeme, že či si kontakty s nimi. S Minárikom som bol predtým, teraz už nie. Minárik pokopal, že to viem, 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 dá do listov z kúpeky a... To je dobre. Maďari sú v poriadku, Maďari nie je len, ale... Mne by to spôsobilo, že ja mal som to, aby na náš úkol išiel prúdko hore, by získal tých voličov, ktorí by inak boli moja na slotu, a prečo by som ja Jarovi Svetovi odozdával naše hlasy, to je tak ťažko sme mi získavali, za to, že budem zmagali vo vláde. Áno, ak to bereme ako čert, tak to urobme. Ale ak chceme, aby to strana vydržala a potom potiahla by ďalších volieb, či už slovo bezo mňa s Kaliňákom, s Paškom, kde teraz úplne jedno, tak s Maďarmi sa ťažko dať vyvolať. Veľmi ťažko. Tak by skala pohľad do voliča. Treba Maďarom treba eliminovať opozíciu. A my sme sú opozícii. A nech by dole na 7, na 6%. Treba pre tých ľudí na juhu Slovenska nejaké silné sociálne programy. A to je ruský naj potom, to je áno, áno, však to je to, že keď sú v opozícii, tak je to... Oni sú agresívnejšie, aby ste kalú, ak si to popíli. Napríklad, nerozumiem, ja som tomu žal, ja som to nejako ani neskúmal, ale tá nominácia, tá Oscara Bila, by o to čo boli za všetko? Ne, ne, ne. Nerozumiem. Ne, ale po svojom sa stretávam každý... No. My sme spolu aj v Apole a tak ďalej a neviem, prečo dá byť, neviem, nepochopil som tam ja. Tak ne. Či to u nás súvisí s lopami, akože či potrebovali... Oni... To mám zabezpečené po finančnej stránke tieto veci, že? Maďari? No. Nevždy to kvôli peniaze, že potrebujú peniaze na lobby. No. Ne. To je, neviem, ak sa ten mol je, aj keď tam je väčšina zahraničných investorov, tak v podstate zlatú akciu tam má štát a tam to je o politike, ne? Takže prečo dali jeho, on tomu nerozumie tomu biznisu, on je právnik, ne? A on je právnik, už tak skôr lobbysta, takže
či sa si mysleli, že im pomôže tých dvoch problémov, čo teraz sa nejak udarili, ale to si nemyslíš, že nejak rozvali nejakých vážnych problémov, ale potom by tí, neviem. Aj som sa opýtal, on to nejak zahovoril, takže to som nebol mi to nejak úplne jasný. Možno, že chceli mať na čele človeka, ktorý má blízko v politickej scéne, alebo tí problémy sa valia na tom môžu, aj teraz tam ešte stáv daň. Čo to bolo? Slovná rozpeka. Áno, tá celná zlá bezpeka. Tam vraj niečo vraj príde sú v slovnom úrade, nejaká nepríjemná správa. Neviem, problém existuje naozaj. Je to možné, ale ako je to fakt, že to bude nechér, hej, tam bežka pár ľudí iba platí 100% pokrú tej búhu. Nech sa vypočul do mňa. Tam sa to hodí do mňa, to bola absolútna téma. To znamená, že naše pohľadstvo Mikoša, že Mikoš na toto presiedlo, že debatilo ľudí. Bez tým vyšiel do parlamentu minulý rok a nejak rozprávovať, že to musí byť a že musí byť disciplína mimoriadne silná týchto platiteľov, tejto celné záležitosti. A pri prvej príležitosti príde z návrhu, ktorý to pomôže, že samozrejme, že oni to dodali, ja to pozrieme. Nemyslím si. Nevádne, nemyslím si, že to je to zase peniaze. Keď Mikoš prišiel do parlamentu a navrhoval, aby poistenie, ktoré platia do toho špeciálneho fondu, neplatili peniaze, chcete platiť tú ľudí, ktoré môžu račiť svoje. Poistenie, ktoré vyberajú povinné zmluvné poistenie, musia s povinnou zmluvnou poistenia platiť 8-9% do špeciálneho fondu a ten fond sa na ministerstvo vnútra používa na toto návrhy. Všetky tie auta a pacické. A došiel a zrazu povedal, že to nesystémové, aby platili a že to musí štát vyriešiť. Prečo nemajte ho? Ja nechcem obhajovať a Ja to nie, že je zhodený, či ne. Aj z tej pozície, poznám jeho pozadie, dostatočne dobre na to by som povedal, že on je ďaleko, ďaleko menší hráč, jak si on myslíte aj vy, alebo jak je on ako vnímaný niektorých ľudí. Ja ho nevnímam ako veľkého hráča. Ale myslím aj skôr aj tie ekonomické veci. Ja ho vnímam ako veľkého zhodená, či ne. Prosím? Ja ho vnímam ako veľkého zhodená, či ne. On není moc bohatý, keď to on si stačí takto. Ale je zase tá diskusia o hranici chudoby. Niektorí povedia, že hranica chudoby začína pod 100 miliónov korun v keši, no taká, ktorá není bohatý, no... Porovnáme, keď to porovnáme s inými, tak by som povedal, ne? Je ohodne chudobnejší a on dlho dobu, po tejto, po minulej vláde bol, on sa nejak nekomunikoval, no. Bol v niektorých veciach, ktorý si určite vedel, že tam je nejaký jeho diel, ale v tejto nie. Možno áno, čo ja vieme ohodne veci, fakt málo kto má lepší prehľad. Dlhodobo a jednoducho. Ja na zozname nemáte, to vám môžem zagarantovať. Sa tu motáme, takže v inom situácii on není z tohto pohľadu. On možno má aj ambíciu, ale není v nemusej partii nikdy, Zurinda a tá partia, čiže on není ich kámov, on sice bere kamaráta politického práca, no nie takého, to ako osobného, alebo intimného, ktorý takto nazval, čiže... A my ste zajac sa spomínali, že je veľký kráč. Zajac je preč, hej. Nej, to je pravda. Takže... Kúkaj mi povedal zaujímavú vetu na zajaca, že keď sa bol si to dva týždňa v televízii, že oni tlačili na Mikyho kvôli zajacovi, ale že Miky odbíja stále, že on mal s ním nejaké veci rozhovoré, teda že on nemôže toho zajaca vysiť. No, úplne nemá tým, že... To som prekvapený, že... Prečo potom odošiť? Chcel ho kopnúť do zadku a podľa mňa to bolo čisté vyhodnotie, nemohcel, lebo... Hodne z tej reformy, to, že zajac s takými peniazmi, akými máme, dokázal točiť verejnú mienku, aj to, čo zle načasovalo, to je zle načasované, ako teraz vrcholia vec, ktoré sme mali prejaviť po prvom roku, potom sa skôr, to, že vôbec nedokázal, to sa na svoju stranu stavol svoju organizáciu, Slovenské sa pomohli počnúť až ze všetky asociácie a odborní komiča, že to je každá jedna organizácia o dvoch ľuďoch maximálne, niekedy o troch, niekedy o jedno. To je dať si dokopy 10 ľudí, povedať im pani, poďme sa baviť o tomto, povedzte mi, čo chcete a my tvorím priestor pre to a ťahajme spolu jeden pohľad a prekrývajme sa v 70% a CPT si nechajme na to, že môžeme mať iný názor. On to nemohol schopný urobiť, on je ľudský, ale absolútne s ním sa nedá robiť nič. Ja by som s ním v živote nešiel do spoločnej firmy ani na hodinu. Lebo si myslím, že to vyhodnú už tak, že by si to nešiel na cer, to je jedna vec. Druhá vec, nemá nikoho za náhradu, na hodinu absolútne neschopak. On ani nebude mať pozíciu v tom závodce sa nezakávalo, lebo to nevie ustať. Takže to je taká dilema. On na podľa mňa prešvihol moment, myslím Zurinda, keď sa ho mal zbaviť. Zaváhal a potom už bolo neskôr. Teraz to vyzeralo zle objektne, keď ho teraz obolával. Aspoň ja to tak jednocujem. To bolo také, že čo teraz už bože za 3 minúty má na zemi, za 5 minút. Ja by som nemal.
ako intuitívne teda boli, nič som nemeral, nič som neskúšal, ale intuitívne aj priznanie určitej miery viny je výborná vec. Je, ale on bolo to také vyzerať moc účelovať, viete, to je to tá Radičová, myslím, že tak už to bola taká posledná hranica, keď to mohlo mať nejaký pozitívny impact, hej, záleží, bude to zmešané. To som zaujímal tvoje zdravotníctvo, úplne napriamo, do akej miery vám fakt na tom záleží, na tom, aby to bola vaša agenda, aby ja neviem, tí ľudia, ktorých máte, ktorí sa tomu venujú, aby tam mali pozíciu. Je to pre vás kľúčové? Z pohľadu teraz? Ani nie? Ja odpoviem veľmi otvorene. Na to netreba vysokú školu, aby sme prišli k tomu, že to zdravotníctvo prebehlo všetky tie hľadiska a dôležitosti pre verejnosť. Zdravotníctvo 3, 4, 5 rokov dozadu sa pohybovalo na 3, 4, možno niekedy 5. priečke. Prvá priečka by bola životná úroveň a potom zamestnávanie. Vzadu hup, zdravotníctvo suverénne vedie, pretože tu ľudia, či chcú, alebo nechcú sa s tým lekárom stretávať napriamo. Máme cez poznatky a skúsenosti svojich známych. Zdravotníctvo je dôležitá téma dnes pre nás, pretože je vynikajúci príkladom, ako zlyhali reformy, alebo ako zlyhali reformy. Vecky teraz o tom nehovorím, ale v obraze vo verejnosti. Hovoríme, sú veci, na ktoré treba jednoducho nadviažať. Zase dnes som sa hovoril, ja budem robiť normálne kroky, ktoré nadviažujem, už táto vláda urobí niektorým oblastiam. Čiže je to pre verejnosť jedna téma, ktorá je dôkazom, že reformy boli zrobené. Ďalej je dôkazom toho, že zajacujú dnešné výby o pacienta, obrazom, čo si verejnosť na celé myslí. Zajac si naslal všetkých zdravotníckych pracovníkov, čo teda toto bolo osobne pochvalné. Najviac sa mu podarilo ešte naštvať pomerne rozličnou slovenskej verejnosti, ktorý keď počul zajac, tak by rezať. Ak je to priama číslo 1 spoločnosť a ešte nám ju živí neuveriteľne prevác schopných práv, tak aj zajac pre nás miluje, pokud tomu teda myslím, že zajac by mal vydržať čo najlepšie. Samé stále som myslím, že budem mať určitého viac zaujímavať, pretože by urobil tu dobré roboty, ale asi mám i iné analýzy, to je jeho vec. Tak je to pre nás samozrejme téma, do ktorej my musíme vstupovať. Na čo vyrastá Martinákova? Martinákova vyrastá na zdravotníctve. Jednoznačne. Skúste si to niekedy zmerať. Nie, spýtozajú. Ona išla hlavne na tomto vode hľadiska. Či sú to natýkané percentá, alebo sú to reálne, to nie. Tak je pomohol Ivan Potrik, keď netiahol do Jorky, alebo teda dojte, tak by... Ona sama tým, že takto... Ona zase... Ja teraz venujem extrémne veľa času komunikácie s takými tými stavovskými organizáciami. Už všetci vnímajú, že je tomu fakt, že úplne ide po povrchu. Vôbec nerozumie, že to je úplne zlé, aj ten Škodler je na rozdiel od Pašku, ktorého vnímajú celku... Potrebujú pohľadu biznis, keď to vlastne. Hej, celku racionálne, tak by si to pomenoval. Ona na tom hovorí, aj s programom, že to bolo úplne fiasko, neviem, či si dostali informácie, ako zafungovala tá ich prezentácia a... To uzdravo, nesko bolo. Hej, nemáte si informácie? Ja to nám prebiehalo. Skončilo úplne smiešne. Oni zaprezentovali program, vystupoval tam vlastne ešte Škodler ako z pozície právnika Slovenskej lekárskej komory a edukovač a povedali, že chcú vás vlastne, cieľom nie dostať štát na... na za poistenca štátu, aby sa platilo toľko isto, aby sa platili v spade mamania ekonomicky aktívni poistenci. To ju navyšlo vlastne zo 6 na 14%, čo je minus 54 miliard. A ja som to postavil, sa to ukázal, že on to 54 miliard zoberú, jednoduchá otázka. A ja to začali hapkať, až to vlastne nebude myslené, až to bude postupné, najprv o 1%, to nič úplne nekonsistentné zle, to je zle. Ja nie len zle, čo úplne obsahoval, ale zle pomnú. Ale nebolo to verejnosti nejaké podané, že som videl do toho Škodlera Čersavová prezentácii na kádre, keď tak som bol ako urobené slušné pojedy. Ona sa toho vzdiala, ale keď si mi zdravotníctva, akože po tom neúspechu, čo sa to musia sa ma pousať, to téma neodpadala. Ale vyrástla zása, že ten nárast bol asi na tomto, lebo bola veľmi tvrdá, išla po to zajacovi. Takže pre nás je to téma, ktorú dnes považujeme za bytosti dôležité. Ale keby si sa ma teraz pýtali, že či rezort zdravotníctva je rezort, za ktorý sa budeme hádzať na podáky, tak poviem, že určite nie. Ak to mám takto myslieť. Lebo vidíme iné veci, ktoré nám samozrejme zaujímajú, ale ste jedine štát. A keď sa budete, keď na to vypadne, to bude ani... To bude ministrom. Takto, ja si myslím, že
Keby ste sa na to priamo spýtali, pán Pašku, to by to nemá záujem. Ja mám len talent, nikoho nemám Pašku. Keby teda v takejto situácii došlo. Ja si skôr myslím, že pre pána Pašku je podstatne priateľnejšie otázky sociálnych vecí. Budeme musieť niektorý si prezentovať, ako vyjde, zjadne. Prečo to mne zobrať? Čo som ja si hovoril, tak on tvrdí, že nie. Asi má dôvod, asi vie, ako to stále. Asi nejde takom zlom stále, tak sa to javí. Ja som teraz tam boli kopec veci a dajú to dať viac peniazy, ale není to také, že úplne nevozdrubané a že tam nezačne viac. Čiže náš kandidát je určite Pavel Pašta. Tak k tomu pôjde. Ale na vodáky nepôjdem k tomu rezort. To by rezort zdravotníctva, vždy keď sa ročne dostane do vlády, tak sa odobie pri kategórii ministerstva. Máte najvýznamnejšie sú ministerstva, cez ktorých trochu peniazy. Druhá kategória sú silné rezorty a tretia kategória sú tie rezorty ako zdravotníctvo. Potom sa sem niekedy zaraduje ešte školstvo, je tam asi 3-4 ministerstvo. Sociálne veci alebo zdravotníctvo. Ja by som sa hlasil sociálne veci. Keby som mal možnosť vyberať, teda že si chcem vybrať nejaký rezort, ktorý mal. Ale zdravotníctvo iba v prípade núdze. Inak by som do toho nejakého významne neutekal. Prečo to nechcete ísť? No ja, to je názor, ktorý zatiaľ sa ako tvorí. Ja netvrdím, že to je záver. Práve on sú, on tam je obrovská výsledná, dá dať relatívne rýchlo dokopy. Dá sa dať rýchlo dokopy a práve, že tie znaky, ktoré sa prejavia, sa budú prejavať dosť rýchlo a bude ich vidno. Budú také viac matateľné. Takže ja by sa toho nebal, aby sa do toho šiel. Keď tam budem mať schopného človeka, ktorý bude preúžitý manažer a nie je zdravotník, môžem sa hovoriť o čom chce, pokiaľ tam nebude človek, ktorý robá ekonomika, tak to nebude fungovať. Hej, to len budete držať a možno to dotrvačne udržiť a bude tam hľad peniaze a hľad, aby sa zachránilo, oni ma to budú vysiťovať nahúbnym spôsobom. Hej, všetci tí, čo celé zdravotníctvo na druhej strane je súkromný sektor v podstate. Hej, štetiaľ nesektor, či už skôr riekia, už všetky ambulancie a už aj podľaské dopadnú nemocnice a tak ďalej, a nemusíte hovoriť 125%. Hej, čiže 75% máte súkromný, ktorý keď nepustí nám sebo kontrol, to akurát celé vysať. Tak to by sa mali čekať, až tie neurobili, že to si musia robiť, ale to je, nesam to aj zvedzí odplný odporný ten, čiže to zdravotníctvo ako rezort nie je zlý rezort. To nám bolo názov a dá sa tam urobiť veľmi pozitívna PR, veľmi pozitívne kroky, ktoré budú mať reálny výsledok a ktoré bude dosť rýchlo vidno, potom čo tam je zájazd a Paškovi očujte, čo sa mu od toho zlúbuje? Teraz toto to bol zaradený, ako my sme sa o tomto bavili. My sme hľadali pre pána Pašku ešte v minulosti nápad, lebo my tak som vždy chcel, aby mali nejaké tie hodnotenie sa vedené. Keďže Pálo robil v oblasti predaja liekov a lekárne, tak on to nikdy nechcel. Tak sa mu to nakoniec ďakujú toto prísko. Čiže on sa dostal do tejto témy, jak slepé kúra kuzebu. On vždy mal skôr príklon takým ektomiekom, ktorým myslím veciam. Miel viacej zaujímavé otázky, hospodárska, možno sociálna sféra je veľmi atraktívna. Ale ako Pálo je pripravený teraz. Myslím si, že sám hovoríte, že zdá že tá verejnosť pri najmenšom berie, že tu niekto, čo si rozpráva, čo má rád. No problém je so škodérom učiteľa, za akým tých knihy zo Slobodného dvora. Inak sa tu málo kto vyjadruje k tomu zdravotníctvu. Urbáni sa vyjadruje, ale to asi nie je veľce. Urbáni ho zaujíma akurát PLS. A je to je celé, čo zdravotníctvo, to je projekt na vlastne reorganizáciu zdravotníctva, alebo 10 miliard, ktorý by sa mal robiť a boli to 5 súdkúpa zo strany Európskej únie a kontrakarta, poistenca, elektronická a tak ďalej. To je to, čo jeho zaujíma ako nejaký konkrétny projekt. Jeho zaujíma konkrétny 10 miliard, ktoré sa budú musieť v zdravotníctve vynaložiť v horizonte povedzme 5-6 rokov na elektronizáciu. A ja zaujíma to, kto tie tendre bude organizovať a kto ich bude získavať. To je otvorenie, on sa teší na toto. Ona to také, to slovojné zdravotníctvo rozumie lepšie ako ona a má vlastne bez toho, čo robí na slovojné z nás. Myslím si, že by Paška bol ochotný na mňa tú tému komunikovať? Jak to vidíte, vaše odhad? Pálo je maximálne racionálny plán. Pragmatický, ako myslím si, že je pripravený komunikovať. On je trošku voči nám zaciklený, tak to ja vnímam asi. Ja som si bol asi raz, neviem, či kvôli širokému. Kvôli širokému? Hej, je to možné.
aby prepojne na druhé tvoje. Aj. Utestuje to? Možno, nemám. Skúste sa ho spýtať. Pán, idem je na to. Ja si myslím, môj názor je, teraz otázka je, že o čo ide, to je fakt úplne účová vec. Hej. Nám ide o to, naša záujmy, pomôžem úplne odporné, nám ide o to, že boli v tom sektore podnikať s maržou, ako podnikajú všetky iné subjekty vo všetkých iných sektorov, ináč to fungovať nebude. Hej, čiže sa bavíme nejaké 7% marži, či už sa týka, čo my sme tiež lekári, máme väčšiu sieť, ako mám vonku. Za pol roka, čo sa týka liekov, ale hlavne poskytovateľia a poisťovne. Chceme za 3 miliardy postaviť polikliniky a ten sektor je veľmi neurané z tohto pohľadu. Je to fakticky svojím spôsobom určitý monopol, aj keď si vybudujete políciu, lebo ten dopyt je neobmedzený, ako som to nazval, akurát zdroje sú obmedzené. A tá obmedzenosť zdrojov je daná tým, koľko vlastne sú odvody a koľko sa dá od štátneho rozpočtu. Čiže našim záujmom je podnikať v sektore s primeranou maržou. Nebude to fungovať, kým sa tak na to nebudú pozerať všetci. Kým sa nenastaví cenotvorba na strane poskytovateľov, aby to bolo ekonomike, to znamená na náklady, na výdaje a musí mať nejakú ziskovú maržu. Maržu, ktorá je... Energetika má 20% maržu, čiže je rovnaký 70% o polku pod vecami, to mali byť tiež regulované, či sa jedná o ľudskú energiu, o ropu, plyn alebo teplo. Takže to je náš záujem a kdokoľvek bude vo vláde, kdokoľvek bude minister, keď chce sa samozrejme nechať dobrú robotu, tak buď sa bude 70-80% prekrývať s týmto, alebo to bude o ničom, to bude len o platanie zaklada a nefungovanie. Asi máte pravdu. Ale dohodneme sa určite na tom, že je to pod kapitalizmom, že potrebuje viacej zdrojov. Hej, aby to fungovalo, potrebuje viacej zdrojov na jednej strane a na druhej strane tvrdú efektivitu. Čiže na úvod to potrebuje viacej zdrojov. A to je ten, tá palica a ten bič a med. Hej, že vy im dáte viacej zdrojov a na druhej strane povedete, tak sorry, ale po tretia nemocnica musí zavrieť. Jednotkové nemocnice neefektívne, môžem napísať diplomovú prácu na to a 100 000 prípadov. Môže sa zavrieť, a tretia nemocnica je prepustená. Takže budeme trvať na tom, aby to, ktoré nemocnice to budú nerozhodovaní kamarátske vzťahy, ale nejaké ľudia pomáhať na to, že toto naozaj nemôže prežiť. Lebo mám taký pocit, že niekedy sa rušia veci len preto, lebo to nemá dostatočné chvíky a nie to treba rušiť. A to, čo treba zrušiť, často prežije preto, lebo to má nejaké sa. Je to tak, on je nejak zrazaný širokým v tejto oblasti, ale má tam nejaké plány, je tam nejaký možný konflikt podľa vás? Absolutne, že nám vyrošil, že sa vôbec zvolal, čo sa nezal. Ne, my nás aj nežím kvôr, takže pripraviť. Tak on je fakt veľmi chlap, je to fakt zrozla. On sa veľmi orientuje na ukrajinskom trhu, nejaký vec aj niečo robí, pokúša sa preniknúť nejaký tých vecem na veľké vitamíne. Schopný chlap. A čo si vám teda ako osoba slúbuje? Do tejto témy alebo do prvnej? Aj. To je spojené. Pálo má záujem z rezervy. Pálo má záujem z rodných vecí, exekutíve. Nemá to byť poslancov na národný rady, tak to znači s nimi, kde si to nemenoval. To je biznisné. To bolo chce byť režer, chce riadiť procesy. Predpokladá, že riadenie procesov to sa niečo prináša. Môžeš tak to nechť na mňa veci. Ale je spolahný chlap. Díky sa si dovolíme. To je chlap, na ktorom aj dáme. Nerobí žiadny problém. Není podrazák. Bolo veľa prípadov, kde bolo úplne nikdy nevyšiel. Viem dovolí, tak sa pacíte. Ja pavím úplne. Z hľadiska jeho správania sa v rôznych situáciách, ktoré boli. A je dosť priamy, príde a povie, ktorý má nejaké problémy. Určite mu dovoluje viac ako kamieru toho. Mám si motory, dá sa fakt radím, a potom povedem nie, áno, tak potom zrejme. Mám si motory, lebo takto, ale to bude jasné, my sa môžem stretnúť, môžem si vymeniť názory a bude to konstruktívne, ale pokiaľ, keď to poviem, teraz nejde mi fakt o to, aby som ho nejakým spôsobom vulgárne korumpoval, určite nie, hej. Není to štýl, ktorý si myslím, že by bol vhodný aj v tomto prípade. Má sa s ním mysl baviť o tom, že by sme my vytvorili nejaký priestor v tom sektore? Malo je. Jaký je to priestor? Je to... Takto. Podľa mňa Pavlo neurobí teraz nič, čo by ohrozilo jeho možno. Nejsem teraz. Z hľadiska, áno. Z hľadiska, áno.
Ale Pavel je dostatočne rozhodný na to, aby neurobil niečo krátko do Vánsky, čo by mu zaviazalo ľudí, ale niečo urobil. Zlobo do hľadiska určite áno. Hovorky sú úplne otvorené. Tam je to vážne, ale on reálny človek, nemá problém s ničím. Chcete by o tom vedieť, alebo zase ja si vážim diskretnosť, keď sa začne nás zmeniť, si na to ten baví, ja vám poviem, že to je medzi nami blogy, tak vám to nemôžem slúbiť, keď mi poviete vy, že by ste o tom rád. Ty chcete vedieť, čo by to robili povedať. Pýtam sa, akože, ja vám to rád, že áno, úplne. Dobre. Ty chcete vedieť, kde je ich priestor, čo robia, teda ja som pri niečom, čo vytvára priestor, tak chcem vedieť, že ako ďaleko do toho priestora budú. Ja som spýtal, na stretnutie, ja si myslím, že budem mať záver sa stretnutie, nebudem mať žiadne problémy. Vy ste s ním boli u nás, hej? Ja som s ním rád bol a práve si svetová hlaška. A to bolo tak rok ako pozadu. A to bolo stretnutie u vás, myslím, v centrále. A hlavne sme zoznámili, sme si potriasli ruky a neviem sa 15 minút bavili. No, to bolo stretnutie a potom druhýkrát sme boli ešte raz spolu asi. Ja vám povedal, že my si vytvorili nejaký presk, chodíme tam na večer. Ja si budem ešte aj dnes, aj zajtra som dnes. Ja sa vám dnes pýtam a dostanete spätnú informáciu cez teraz. Dobre. Dobre. Vy odcentujete niekam do zahraničia? Buď vidím, bo dolu mi nájdem, ale na dva dne to zase všetko späť. Na dolu by ešte nejdete. Ne, ne, nesem. Dobre, ale on tu bude teraz stále mať len nejaké krátke cesty do dolu, ale nejaké tady musíte aj tú programnú konferenciu, on musí naši hodný program nejde schvalovať. Tak vám dáte. Keď máte programnú konferenciu, je to vlastne. Tu za chvíľku. To by mali hovoriť program na jednej strane, čiže nejaký niečo máš, aby by sa vykáli registra a hovoriť program musí čítať ľudí, ktorý by každý rozumie, kde tam vypisovať ten milión všetky štatistický čísla, neviem čo však to. Hovoríme to také podobne, aby sa to dalo čo najväčšie množstvo rozšíriť do verejnosti a hlavne tu robíme v takej provokatívnej polohe, aby to čo najmä to písali, ktorí to píšu, ktorí tam nadávajú kvôli tomu. Takže 9. týdne za účasti Pavlovka, nám prísadnú čas, že príde sa pozrieť na to. No a budeme veľkú pozrieť zvenovať toho veľkú, že nechám tým k tomu rozsahu aj žalotnosti. Tak možno, že by bolo zaujímavé spolu s tým pánom ešte len nepozoriť, keď tak bude skúsiť. Dobre, dobre, dnes toho. Dostanete zajtie veľkú informáciu. Dobre, ja sa s tým teraz som tento týždeň stretne ešte. Ja neviem, jak málo, lebo on je Košičan, viete, že on stále chodí hore dole. Ale zase je od pondelka budúci týždeň. Celý týždeň by to mal byť. Dobre? Dobre. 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 Pracujte. Žijem to poviem. Pekne. Dám vám potom desku. Dobre. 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 Bolo tam asi 5 otázok na verejnosť. Tu vám tiež robilo UVB, teda som si ho zaznal. Hej, čiže bolo tam asi 50 otázok na špeciálne, že ak boli s ním a zdravotníctvo. A bolo sme otázky, ktoré sa aj teraz, počo som ich skupil, aj také, ktoré nie sú tak. Čiže jak si to dali robiť, nejaký škál, alebo ak sa vlastne to robili? Čiže nejaká škála sa nikdy nedala, že ľudia na 10 dňa si stavili, tak sa tam určite 60% ľudí je spokojných, alebo percenta. Percenta, ja si to robili. Ale plus minus, to si vedem s nimi, pokiaľ to ukážem tiež.